Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Riešime tu prípravné úlohy na túto súťaž. Na oficiálnej stránke súťaže nás čaká úloha číslo 19. Stratené kuriatko. V programe sú dve postavy. Kuriatko a sliepočka. Tu máme kuriatko, tu máme sliepočku. Po štarte sa kuriatko náhodne umiestni do pravej hornej časti scény a povie svoju x-ovú súradnicu. Potom y-ovú súradnicu. Sliepočka sa spýta hráča, kam mám ísť pre kuriatko. On hráča si vypýta najskôr x-ovú a potom y-ovú súradnicu kuriatka. Ak si hráč správne zapamätal a zadal súradnice kuriatka, sliepočka sa mu poďakuje. To znamená, obidve musím zadať správne aj x-ovú a y-ovú. Ak hráč nezadá správne x-ovú súradnicu, kuriatko zobrazí svoju x-ovú súradnicu a hra končí. Ak hráč zadá správne x-ovú, ale nezadá správne y-ovú súradnicu, kuriatko zobrazí svoju y-ovú súradnicu a hra končí. Tak začneme u kuriatka. Po kliknutí na zelenú zástavku sa kuriatko náhodne umiestni do pravej hornej časti scény. To znamená, dajme tomu odtadialto, tu je x-ová 5 až 140, 5 až 200 môžem dať. Ale môžem dať 0 až 200. Takže, vytvoríme si premenné. Nová premenná, x-ová a y-ová. Takže nastav x na náhodné číslo od 0 môžem dať po 200. Na y-ovú tu na vrchu máme ako 143, to môžem dať 140 až od 0. Takže nová premenná y a nastavím premennú y opäť na náhodné číslo od 0 do 140 a to kuriatko na tú náhodnú pozíciu aj umiestním. Takže pohyb, skoč na premenné x, y. Ideme to vyskúšať. Dobre, skáče náhodne. Sliepočka sa spýta hráča, kam mám ísť pre kuriatko. Keď sa toto urobí, tak by som mohol dať udalosť. Vyšli správu. Pýtaj sa, by som to mohol nazvať. Pýtaj sa. A keď sliepočka tú správu dostane, to znamená po prijatí správy pýtaj sa, sa tá sliepočka zobrazí. A v tomto rohu niekde. Aké má ten roh súradnice? Minus 180, minus 120. Takže minus 180. Naskôr dáme zobraziť sa, to bude zlat. A nie, naskôr dáme neskočí. Skoč na... to bolo niekde sem minus 175 môžem dať minus 120 minus 175 minus 120. Ideme to vyskúšať, nedal som zatiaľ, ukáž sa, či to bude fungovať aj bez toho. Nie, takže musíme dať ukáž sa. Zlat, ukáž sa. Ešte raz.
Dobre. To by šlo. A sa spýta sliepočka, kam mám. Aha, ešte krátko tú pozíciu musí aj povedať. Jednu sekundu. Takže ideme späť na kuriatko. Skočí tam a ide hovoriť. To by mohlo byť v bubline. Skočí tam a povie. Niečo povie a niečo aj napíše. Takže dáme, že spoj. Spoj. Kde tu máme spoj? Nie je náhodne. Operácia spoj je tu. Spoj. Moja. Xová. Súradenica. Tu bude pomerne veľký text. Uvidíme, či to bude pasovať. Je. A povie tu Xovú. To je medzi premennými. Má to hovoriť sekundu. A podobne dáme aj tú Y-ovú. Spojíme to. Moja Y-ová súradnica je. A povie tú súradnicu. Premenné sú tu. A bude to hovoriť sekundu. Ideme to vyskúšať. Toto by tu nemalo byť, ale pre kontrolu to tam nechám. Na konci to môžem vyhodiť. Medzera tam chýba ešte. Uvidíme, či to stačí takto. A tu mi chýba tá dvojbodka a medzera. Dobre, to už je lepšie. Ešte raz. Moja Xová, moja Yová. Dobre. Takže sliepočka sa ukáže, skočí tam a teraz položí otázku. Kam mám ísť pre kuriatko? Takže vzhľad, bublina. To môžem dať aj bez času. Kam mám ísť pre kuriatko? Kam? Bez dĺžňa. Kam mám ísť pre kuriatko? A vypýta si najskôr Xovú a potom Yovú súradnicu. To už môžem dať zisťovanie. A otázka bude... Zadaj Xovú súradnicu. Dobre, môžeme to vyskúšať. 172, 110 pasuje, zadaj Xovú súradnicu. Dobre, keď to zadám, tak musím dať riadenie. Ak tá odpoveď bude v poriadku, to čo napíšeme do toho polička otázkového sa uloží do premennej. Malo by to byť tu niekde odpoveď. Takže musíme dať operácie, budem to porovnávať. Ak odpoveď sa rovná x-ku, to je tá premenná, čo máme tu, XY. Tak zistíme ďalšiu otázku. Inak, kuriatko má, tuším povedať, tu Xovú. Kuriatko zobrazí svoju Xovú. Takže musíme sa vrátiť späť ku kuriatkovi. Takže vyšlíme správu. Nie pýtaj sa, ale povedz X. Povedz X.
kuriatko to povie. Takže dáme po prijatí správy povedz x. Kuriatko povie tú x-ovú súradnicu. Bublina. Dáme znova časovač, to už je jedno. Môžeme to spojiť. Dáme nesprávne. Moja x-ová súradnica bola dvojbodka medzera a medzi premennými nájdeme tú x-ku. Môžeme to vyskúšať. 29, 136, dáme nesprávne 28. Nesprávne, moja x-ová súradnica bola 29. Dobre. Zatiaľ to funguje tak, ako má. A keď to bude správne, sa bude pýtať na ďalšiu otázku. Takže znova musíme dať ak inak. Tak to bude správne. A ak... Musím položiť novú otázku najskôr. To dáme sem. Ak tu odpoveď sa rovná x, tak kladieme ďalšiu otázku. Zadaj y-ovú súradnicu. Mohol by som aj pochváliť, že to je dobré, ale zadanie to nie je. Zadaj y-ovú súradnicu. Dobre. Teraz opäť porovnávanie. Rovná sa máme kde? Kde máme rovná sa? Plus, tu je premenná odpoveď. Odpoveď sa rovná y. Prečo tu mám takúto premennú? Zmenilo mi to. Ak odpoveď sa rovná y, tak už dáme tú záverečnú lásku. Slepočka sa poďakuje. Slepočka sa poďakuje. Sliepočka sa mu hľadá správne zapamätá. Sliepočka sa poďakuje. Takže sliepočka bude hovoriť niečo. Takže bublina. Ďakujem. A dodám obi dve správne. Môžeme to vyskúšať. Takže spustíme to. Vďaka tomu, že mám tu tie čísla, tak... Nemusím si to pamätať. 71 a sliepočka by sa mala teraz poďakovať. Dobre. Takže keď nedá správne tú y, tak opäť vyšleme správu. Tento raz povedz y. Povedz y. Takže ideme na kuriatko, po prijatí správy, povedz y, dáme bublinku, kde využijeme opäť to spojenie, spojíme text, dáme nesprávne, moja y-ová súradnica bola dvojbodka medzera. Nedal som to na 2 sekundy, nevadí. A dáme tam tú premennú. Premennú máme tu. Malo by to byť v podstate všetko.
Tak ideme vyskúšať všetky varianty. Dáme si to takto. Ukončím, takže ešte raz. 72, 64. Dáme nesprávne x-ovú. Dobre, moja x-ová slovnica bola 72. To hovorí kuriatko. Teraz dám správne x-ovú 187. Dám nesprávne y. Má byť 6, dám 5. Nesprávne. Dobre, a to sme už videli. Tú poslednú možnosť, keď dám obidve správne, tak sa poďakuje sliepočka. Tedy nevysielam žiadnu správu. Môžem ešte dať toto preč, aby to bolo tak, ako treba. Perfektne.